A je ostalo, čo mi to písalo, že taká číta je. Ej, rozumiem. Chňapem. Počkaj, toto sa to nedá pozvať. Ja je len propozvané, to preto, Nopik, prepač. Ono to je pre tých, vieš, teraz skús. Teraz. Ale prečo mi to stále prepína? Že keď to je trapné, to normálne musíš... Už keď si, teraz som v hre a sú tam oné pozície. Aha, tak túto... Počujem, to sa nedá pozvať zo Steamu. To sa musím, z tejto hry ťa musím pozvať. Tu je, že keď to dám pozvať, tak dám pozvať přítela a teraz to ide. Hej, však už ma to načítava. No, ale musíva. Chápeš, takže to všetko teraz vlastne je v tej hre. Teraz mi došla pozvánka do hry, hej. Takže to je v hre. Takže už to chápem, že to musím tu urobiť. Ty sa vlastne aj nepripojíš bez toho, aby... To je úplne jedno, či... Keď to neprepnem na online, teda na... Pre všetkých, hej, tak hej. Ťa musím pozvať. Chňápem, chňápem. Aké máte vás počasie? Pršalo, teraz chvíľočku bolo slniečko a už je zazamračené trošku také pod mrakom. Ale pršalo celý deň. Čakaj, niečo odpisujem, sekundu. Pohode. Dobre. Sa narodím už. God, I'm thirsty. Konzervovaný sír. Jej, čo som to chcel, batoh? To si vedel, že vonom? Vo foreste, keď máš už to meso skazené. No. Už teraz v novom foreste hovoríš? Áno. Tak čo s tým? Čo? To sa ešte také video. Dobre, takže vo foreste, keď máš meso už skazené, alebo teda aj na onom, a znova ho zoberieš do inventára a znova ho hodíš do ohniska a nemáš ho znova opiec, tak znova ho budeš mať jedle. Úplne, úplne opečené, ako keby. Ja som ho skúšal aj navyšak dať znova, ale tam ho dá znova hnilé. Ja že tam chcú dať tým kompanionom nejaké také, že aby Kelvin vedel mať viac príkazov a že ti vedel postaviť aj múro, korol, bejsky a takéto. Tak uvidíme, no. Čo tam všetko. No, Piki, normálne sa nemôžem naplno venovať, lebo tam je ženy v okolí. No ale dobre. Je, tieto je ženy som v tak, jednu streamerku som teraz objavil, aha. Tak som sa tam oné, vieš, opýtal som sa na jej meno a... Mi bolo povedané, tak som sa tam bol čeknúť. A hneď som tam dostal súp. Ale to je jedno. Kde mám tú hru? Už mi to bolo ako padlo. No, Nopik, takže dobre, som tu. No a čo vlastne, čo má nasledovať? Ja som sa vyliečil, ja som vlastne teraz taký, no... Vyliečený som na poli, energiu mám také na spanie, ale rozmýšľam, čo ďalej. No, tak... Rozmýšľam, čo ďalej. Neviem. No, keď pozrieme mapu, tak ty si vlastne... Kde? Tam, kde je ten výťah a krompáč, hej, hej. Tam, kde je ten krompáč, tam, som akurát. A ja som? Ty mi vieš povedať? No, ty si tam, kde to...
Nie, tam, kde je to koleso, tak tam je vlastne ten jeep, ktorý som ja našiel, predpokladám. Ten To nie je Zlatko, ja som rozvrátený. určite nie pri kolese. Ja No, som určite inde. ty si niekde naľavo od kolesa, ale neviem kde. Není náhodou na tej vode, keď sa pozrieš na tej vode, ten prístrešok, čo si postavil? Ja neviem, či to není ten prístrešok, ktorý sme našli na začiatku. Nemyslím ten prístrešok taký, čo vidíš. Na tej vode, rovno na vode. No, to je jaskyňa, ne? Alebo také niečo. To máš aj úplne Aha. dole, úplne Aha. na spodku, keď sa Áno, pozrieš ja to tam. vidím. No ale tam sme sa mi zdá, že Alebo narodili. priechod, alebo niečo také, Tam no. na spodu sme sa úplne narodili, len aby si vedel. Hej, Odtiaľ no, ideme. tak to hneď to bude tá dedina, čo sme tam boli, a tam je nejaký ten priechod, vieš. Čo sú tie kamenné To není chuje priechod. asi. No, no pik, to není priechod. No, tak to je jedno, tak to je nejaká jaskinka alebo whatever. No tak ale si zober, že odtiaľ si šiel hore a doľava, Tak tak by si počkaj, možno tak pri vieš, kde tom som ja? bareli. Jak je Vieš, ten kde som barel ja? Ja asi. som presne, kde sú tie súdy. No. Hej, je to možné. Pitie v tejto vode ma najviac asi vytača. Že to je Voda? tu asi najmenej, hej. Voda, však krásne, tuto mám vody. Kokosový orech som pekne, máš tu nachystané, môžeš sa napiť. Prší. Hej, no, tak to je fajn, že Toto je prší. super. Hovorím ti, mňa bude survival baviť viacej ako tento príbeh. Hej, Pretože tu ma to vedie tam, keď ja som není full. Napitý som. No dobre, tak čo? Tak ja sa neviem. vyberem cestou. Nie cestou, nejdem určite hintou, ktorou si išiel ty. Bem a idem touto, po vode idem. Ale. Takže, halo, ty máš ísť za mnou. A vieš prečo? Lebo Normandy povedal, že ja som bližšie tej Mandragory ako ty. No ale kam pôjdeme teraz? Ideme tam Ale, niekde. No. ako, však mi to píše v notese, kam mám ísť. A ja sa pozriem. Takže, skontroluj lokáciu Lambda 2. No to tam máme od začiatku, odkedy sme boli v Áno, tom druhom kempe. áno. A A kde je Lambda teraz? 2, no? A Lambda 2, ty hovoríš, že máš kanister a plachty a keď sa pozrieš na mapu, No. tak to evidentne môže byť, evidentne to môže byť pri tomto mori. Tam niekde, napríklad Myslíš tu, kde sa... 24, 0,24 pozícia, poviem príklad. Hej, a čo A to takto pôjde. 0,19? No, a tým No, pádom som 18. stále bližšie tej No, onej. však ja A máš, samozrejme, prí za ale mnou. ja medzi tým určite skapem. No to mi je jasné, ale chápeš, na čo budeme kapať dvaja, keď ty máš No. aj tak sem prísť. Ja viem. Máš sem prísť. A my musíme odtiaľto vlastne druhým smerom, veď to nám ukážu hodinky, tak dobre hovorím. Pozriem sa na hodinky. A teraz nám ukazuje Enko, počkaj, na 24, keď chcem ísť. Počkaj, ja sa musím zorientovať v tej mape. Aha, to môžem pozerať naraz. Viem, že dneska budem musieť rozmýšľať ja, to dneska ty. Taký free. Takže, keď chceme ísť na 45, ja som teraz na pozícii 50, mi ukazuje, presne pri Vareli. 0,27. Ja sa A môžem keď ísť späť. pôjdeme na sever, tak pôjdeme rovno. Takto ako sa dívam. A keď pôjdeme na večko, tak pôjdeme k vode. Takže pôjdeme niečo medzi tým, dobre? Takže týmto smerom, počkaj, ja sa teraz pozriem. Áno, týmto smerom, ako je táto hora. Dobre, tak si mi povedal, že len na ktorú mám prísť. Súradnicu. A však to je úplne jedno, keď ja neviem, ktorý som, teda viem, kde som, ale na mape sa nevidím, tak ja keď nebudem vedieť, kde Ale som, ty na ktorom súrad... storčeku. Jakože, ja teraz to povedal, na ktorom Aj som. podľa oných, 50, áno, 20, hodiniek, áno. To tam ukazuje 50, 20, 26 som. áno. No, Normálne ja sem som približ. 40, 15. No, a tu si to uložíš si to aj tu, tu sa doplníš, tu sa doplníme obidvaja a pôjdeme na cestu. Lebo Čiže takto... ty si teraz tam, kde sú tie barely? Stále som tam. Kde sú tie barely? Čakám ťa s To som len chcel vodičkou. vedieť, či je to presne na tých bareloch teda. Je to presne, veď teraz ja už viem aj navigovať, lebo som sa pozrel, to sa dá, keď sa pozrieš na hodinky, zapneš si mapu, tak zároveň vidíš, tam ti ukazuje vlastne na tom, na hodinkách ti ukazuje tvoju pozíciu. To Normie ešte včera hovoril, preto som to spravil. Včera sa mi moc rozmýšľať nechcel, ale dneska sa mi chce, dneska. Si nabudený rozmýšľať, hej, vravíš. Som, hej, hej. Takáto pekná krytianka. Raforestík. Bude nejaká rúska zase? Slovenka, Slovenka. Ešte sa tu
Ale aj sabitu. Čo je tam? Mám výražky, čo mám robiť? Počkaj. Natrieť sa krémom proti výražkám? Jedeme z kopce. Na tie výražky v tej knižke nájdem, pravda? Ja som akože rozmýšľal, že možno tam aj trafím bez navigácie, ak nájdem zase tie stopy, o ktorých som sam šiel, vieš, len pôjdem opačne. Tie od toho jeepu. Bližšie by si to mal, keby si išiel normálne. No, krížom neviem, či tam trafím. Musíš ísť, a však máš ešte celkom, onej, máš hydratácie, myslím. Máme sa aj dať doštípať, no. To je hadica. Microphone activated. No. Mhm. Nopik, ty mi nevieš povedať vo Windowse, ako označím. Napríklad mám zložku, mám tam, ja neviem, nejakých 500 fotí. Počkaj, ja 10 sekúndu hneď som sať. Aj dobre, dobre, jasné, vybav si. Je to to samý tapír. Neviem, či nezomriem skôr ako ty. Vola, čo ma tu furt štípe. Pochybujem. Ale ja rozumieš? Ja hľadám furt tie žlté kvetiny. Aby som si spravil tie fače a ja furt nemohol... To len ty vieš nájsť tých okot. Ja to nikdy neviem. Nemám spravené tie fače, ale som i na nič, keďže to potrebuje... To tie fače ale sú na výražky. No len na to potrebuješ ešte nejakú špeci rastlinu. Nepotrebujem, som... nie, ja nepotrebujem na výražky. Tam je písané len into, a ešte plus nejakú antipičovinu a to tuším, že mám to Italiana. To myslím. Tá, to mám u seba, to mám plné. Presne to myslím. No. Zatiaľ by si mi tam mohol vodu pripraviť. A našiel som tvoju žltú rastlinu. Ja som mŕtvý, Nopik, takže ja ti pripravím tak veľký prd. Akurát ja som išiel mŕtvý. Okolo žltej rastliny. A idem pre žltú rastlinu, neviem, kde je. A oproti mne ide žaba zelená. Tak vieš, čo ma čaká. A veď mne to nevadí. Veď ja som stále tu, takže... Ja keď tu zomrem... Ja teraz neviem, či ako ten benzín dalo aj tebe, keď som ho našiel, dalo, že či dalo. To dalo aj tú kotvu tebe, ako... Keď dalo, však som ti hovoril, že mi to dalo. Žiadny. Tu neexistujú žuté kvety jednoducho, tu neexistujú. Aha, áno, takže... to ukazuje len na tom boku, takže tie vety na tom boku mám vlastne šernuté, no. To je aspoň dobré. Žuté kvety rastú iba tady, kade ideš, takže jebem túto hru. Možno ja som nejaký oný... Mám.
Ja som možno nejaký druid a vieš, ale ich čarujem. Asi som odpadol. Ne, on dlel, no. Aj som si myslel. Ja on dlety? Paset. No. Hej. Čo si sa nevyspal niekde? Či o čoho si zomal? Odpadol som iba. Hručky alebo o čo? Neviem, o čoho som odpadol. Asi od toho, že som smedný. Ako sa používa ten obvaz? Ty mi to vieš poradiť? Nie. Obvaz? Áno. Klikneš C, dáš si proskoumať, tam kde máš tú ranu. To mám. A no. Tam si to musíš točiť tým kolečkom. Ja to mám, to už mám. No a použiť ďalej. Na to. A čo tam mám použiť? No však tú lianu alebo tú... To nejde, a kde mám kliknúť? Kam? Však inventár si otvor. Nejde. Však ale pred tým tutoriale to bolo tak, že sme si to museli, že sme si museli dať to C proskoumať, ty si si musel natočiť presne tam, kde bola tá rana a až tej ti to mám, šlo aplikovať. Mám to natočené, no a obvaz listu. Som rád, že som odpadnutý tam... a medzi tým ma zabil tiger. A môžem ísť znova. A vieš, kde ma to spavne? To na to dať. Zase späť jedine. To je na hovno im to, no. Ach jej. No tak to bolo v tom tutoriáli, aspoň. Hej, ja ťa rozumiem. Ja to hovorím podľa toho. No tam bolo fakt len dať to C-čko, ty si tam klikol a potom si točil to rukou a tam si to aplikoval. Že keď si dáš batoh a dáš na to pravým použiť, tak ti to nejde? Nejde použiť, nie. A možno nemáš to správne, čo na to potrebuješ. Áno, tak teraz na tým rozmýšľam. A tá liana nevieš, že sa nachádza v tom batohu, keby som ho mal. A teda tá. Tá liečivá? No, tá liečivá. Tam, kde opäť, ne? To viem, tá liečivá, ale tá, že k nej chcem pridať, to by som mal tiež asi len tam, kde sú rastliny. Ja si ju teraz momentálne nemám. Je to, už to mám. Viem nájsť. Mám ho. Inak nejde použiť potom, no. Tak nie, že som omdlel tam od smedu, ešte ma prišiel z prostý oni. Zber dokončiť. Za fajč. Ja teraz neviem nájsť domov. Čo som žltú rastlinku a... A tu. A ako by sa dalo uložiť? Ako by sa dalo spavnúť, aby sa spavnul tu? To, no to by som si tam musel uložiť. To na tom kalendári, vieš. Ide vyspať skôr, lebo keď sa vyspíš vlastne to je miesto, kde sa oživuješ, či nie? Nie, to sa... Nie, oživuje sa tam, čo máš tie body, ako keď sme boli v tej dedine. To viem, no, potom však, teraz som mal, že na tom kalendári a tak. A možno potom, keď si postavíš to, ten príbytok, vieš, že tam si to aha, môžeš uložiť a spať. Napínam do piče, zomrem. Nevidím tu ten veľký strom. Bol taký hrubý strom, pravda, on má veľa. Už našiel som zlato v tom dole. Aj zlato. I'll let you know. Vidím ten strom, ale asi like tam nedojdem. Tiger. Ide po mne Tiger, no pik. Dobre, tak ma zabil. Chápeš to? Tiger vedľa oného toho, tej stanice. Ja som odpadol a už len som počul, že noc ma zožral. On a lighter note, I did find a pouch of gold. Really? Čurak. Presne. To som si hovoril aj ja, keď som ho stretol. Idem si pre veci a viem už, kde je aj ten strom. Ale sranda, že ja som mu dokázal utíkať, ale keď som stratil staminu, tak až potom ma dostiel. Som mu dal milé zelko aj rukami. Nemýžu. Ale ja som sa nestiel ani otočiť. Vieš, že ja som len bežal. No dostal som na čimen, keď som zabil aj to, nejakého domorodca.
Mám tu všetky veci, pekne viem. Fajno. Budem rád, keď nájdem tie svoje, kde som zomrel. Uprostred cesty. Tak ty asi by si ani nemal hľadať, až si tam nemal niečo dôležité. Mal som tam ale zlato. Asi keď ja som zomrel nikde po tej ceste, ak si idem teraz prakticky, takže to objavím. Tak ani ne. Lebo už som ďalej. Sred na to. Sred na veci. Je tu ten jeep padnutý. No tak už nejsem ďaleko od teba. Žabo, nie. Ale som našiel aj živé papagáje, nie len mŕtve. Toto ešte nevidím. Hej, ja už tiež. Môžete, ako si vieš vraj ochočiť aj nejaké zvieratá. V tom survival, či aký to je. Aspoň tie hryby, ktoré sa dajú, ja spomenoval, že jedlé hryby. No, dajú sa, dajú sa. Pravda, že nemôžem zobrať ten placek, čo som mal, no. Keď ti padne ten oni, čo si vyrobíš na oheň, tak to už sa nedá zvinúť. Sa nedá zvinúť. Chápne. Aké to číslo, kde si ty? 24,50. Počkej, 24V? A ty nevidíš ten sud? 24V, sa pýtam. Ty nevidíš ten sud? Pýtam sa. Na hodinkách sa pýtam. Však to je... Aké? Či, čo máš na hodinkách napísané, mi povedz, prosím ťa. Na mape to máš napísané. Povedz mi, čo máš napísané na hodinkách, 50-29. 52 tam máš? 29. Ale to písmeno, čo tam máš? Písmeno? Áno, dvojte VAS, alebo čo tam máš? 52V? 52V a 29S. A na mape to je ako sud. Dobre, to sa pýtam, toľko. Že či máš 50. Nie, na mape je to ako sud. To mi je jedno, ty keď tam... No nie, není to jedno, lebo ty keď tam sa otočíš, tak ti to ukáže to písmeno. Ale tak to si to podľa hodiniek viem lepšie nájsť, lebo pôjdem proste, aby som bol na 50V, nie? Preca. To budem bežať len na vest. Vieš? Ale viete, keď sa pozrieš na sud, na keď si dáš mapu a hodinky a pozrieš sa na ony, tak ti ukáže to písmeno. To vie, čo si chcel vedieť. Ja vieš, viem, tak... ale je to lepšie z hodiniek. Lebo no. Takto sa tam dotrepiem lepšie, než musím mať mapu pred sebou. Lebo okay, som okay. Na 47V19S, vieš? Jak si mi to povedal. A už som našiel v rámci toho aj traky späť. Som 48-20. Ja už budem pri tebe za chvíľu. Kto sa mi zničila sekera pojebaná. Kraby sa tu najviac boja. Či ráci tu. Tak to je rieka, tak to je ráci. Zase pijavica. Pijavica len tak, ani vo vode som není a pijavica. Čestné. Tak to máš aj z toho, keď ležíš náhodou na zemi. Ležal som, len bežím. Trafil ma jedovatý hádny. Yeah.
Takže mne ostal len jeden malinký kamienok vonom a nemôžem si vyrobiť, no toto je presne fakt. Jeden kamienok, no. A hlavne, že som mal plný ruksak, ťažký som bol. Takže sauna. Asi som to zahol trocha zle, lebo som niekde puš pri vode. Počujem, a tak tauna nepasuje na ten obvez. Tá, tá banister stropy, čo sme to brali, pasuje. Že iné, iné to. Ja som asi pri vode. Tej. Som ťa preto pobehol zo spodu tej hory. Zabehol som na 53. Shit. Nevadí. Ja tak takto zase skapem a môžem bežať od znova z toho kempu. Pomení to člun. Aspoň to popozerám na tom pobreží. Trikrát ukrávený, dve horečky a raz krckaný. Randa, že kameňom nemôžeš rozbiť napríklad orech, vieš? Hej, hej. To tiež mohli, no ne. A že ho nemôžeš rozbiť ani nejako rukami o niečo, vieš? Hej, no, no, no však búchať s kameňom, to je jednoduché. Lebo tak. No. Žaba mi tu ide a ja ho nemôžem s tým oným jebnúť. Kurva, jebana. Pacia. Ale nevadí. A dobre je to, dobre sa mi to ľúbi. Trošku je to také inakšie ako. Tak je to amazonský prales, umieraš na všetko. Čo by si tam urobil, aj v reále sa čisto. Je to pravda, je. Dávim ti misku zatiaľ. No to je jedno, ja sa za chvíľu respawnem zase tam, kde som začal, môžem ísť znovu. Takže budeš rád, ak sa k tebe dneska vôbec dostane. Tak je to možno, že, jak sa povie, ten najvyšší oni dneska, vieš, že? Tak sa ku mňa, alebo teda bližšie. Ja, lebo som odpoval. Ja fôr rozmýšľam, ako by si sa mohol zjaviť tu. No, keby som ťa jasen nejako... Teleportom. Okej, okay, pokud číslo 2. Tam vyspadnú ti. Ale však vieš, že keď zomrem, ja mám dosť všetkého. Lenže ma tam štikli dvaja hadi a som bol ryb. No ty môžeš stať bezo mňa. Bezo to ja viem, Zadko. Takisto. No to, a však ja tu spím bez teba všetko. No, ja to potrebujem spať. Ja viem, ale... Ja sa potrebujem vyspať a chcel som ti povedať, že keby si sa vyspal na tie veci, ja ťahal rovno sem, keď a... si plný vždy. Však ale... Ja som sa vysiel na veci. Ja som ťaľa k tebe, ale ma zabili hady cez to. Aha. No hady je štrkača, som včera tiež. Štukol ma jedna, po ňom ma štukol hneď druhý. Tak ti poviem. Veľký čajík tu mám? Hlavne sa mi tam nechce tam navigovať. To je úplne jednoduché. Ja sa... Hej. Pre teba áno, keď ty musíš stať na mieste a ja sa musím hýbať. Lavá, pravá, kombinačky. Randa sledovať, keď niekto hrá ten Forest, tak prvýkrát úplne... On nikdy v živote ani jednotku nehral. Mm-hmm. Tak je úplne posratý, len niekto piere na jeho výberu a už sa posral. Pravda. A ja som zase taký polomrtvý, takže idem sa pozrieť na to, čo mám vyzerie. No, ale... Môže byť zaujímavé ten Forest hrať vo VR-ku, ten jednotkový. Ale nech ideš do jaskyne. Takže vo VR-čku. No však ono to je VR-ku. Čo ja viem, že to je do toho. Ja som ne vo VR-ku ešte nič, asi by som omdlel. Víte, to moja hlava nespracovala. Super, teraz bude ešte noc, takže uvidím veľký kok.
Takže táto hra ma strašne ubíja v tom, že je mi to strašne nezaživné. Ja som si dal dole pijavicu asi. Normálne. Dobre, ja to robím úplne debil, na debila. Pôjdem na 45-ku takto krížom rovno na sever a potom pôjdem fakt už len na západ. Že v tej tme aj tak hovno vidím. No, alebo tu sa zdrbem zo skaly a môžem ísť znova, ako to tak vidím. Ach, bože môj. Zlatý forec zo sekerov. Že musíte sa napiť, no ja sa veru napiju. Super, vrátil som sa späť. Kurva, čo by mohlo byť? Počkaj, veď je to tam napísané. Len my sa do toho noty sa nechce sa nám pozerať. Čiže, psychotria, červenú onu potrebujem. No. Asi. Počkaj, pozriem, čo treba na tie one. Antihistaminakalminy. Antihistaminakalminy. No. To nebolo všetko, čo sme do tej polievky tam strkali, keď sme zhulili. Ten neznámy plod, ten dáva veľa tých sacharidov, to viem. A to neznáma kvetina, neviem, otrava je... Podrahoba je dobrá. Aj tie, tá... čo môžem jesť, si vždy premenujem na niečo jedle. Zabíjací zopasníky. Aha, tá modrá zabíjací zopasníky, to som nevedel. Táto ona neviem, tá taká tá veľká biela. Zabíja aj tá červené hryby zabíjajú tí zopasníky. A tu je palmo jadrové srdce, ale tam je písané čo, na aké to má účinky. Aha, fialová rastlinka má protijedové. To je ten tabak, čo hovoril on, už viem ako to vypadá. Teraz som nevedel. Jasné. To musíš skúmať, no. Pokiaľ to nevyskúmaš, tak asi na to inak sa nedá prísť, že ktorá tá ona je tá kvetina, ktorú potrebuješ. A ináč hneď na tom bych videl milión tých kvetina, sa tam bojím ísť do piči. Tam našiel ten tabak. Zuzana tabak. Tento daždík, keď takýto, tuto, to je tak pekné. Úplne perfektné to tu je. Podľa mňa som v novom foreste krajší dažď. Ale tak myslím, svieti mi len mesiac, osvetľuje tu. A tie zelené, lesknúce sa listy a to všetko necháva na mne taký dobrý dojem. Počkaj, takže dávame C-čko. A ideme tu spárovať niečo. Takže nemám tú látku, ktorá sa dá spárovať. Ježiš, ja som debil. Ach jaj. No dobre. Bože, ja som kar. Ja som blbec. Blbec. Robil niečo? Nie, lebo ja som bežal miesto k súdu na to koleso, samozrejme.
A teraz som si uvedomil, že vlastne bežím opačným smerom, než mám. Opačne, no. To je život, Nopik, to je normálne. To. Hej, to je úplne tak, že na 10. krát sa tam možno dostanem. Hej, ale vidíš, nakoniec na to prídeš a... Hej, ale úplne, že na chuja. Že to mám aspoň sekeru, môžem pred sebou sekať, alebo môžeš ísť rovno, ani, ale ani to nemôžeš, lebo furt je to nejaká zatarasa sprosta a musíš to ochádzať jak debil. Ja teraz keď žijem, je dobre. A keď sa vyberiem pre tie žlté kvety, tak zase ma tu niečo hryzne a zase budem skapinať. Je veľa kvetov a chcem ich každé poskúšať, že ktoré sú to tie správne. Ale isto ma tu niečo jebne. Štrkačik. No, mňa už najlepšie je chodiť asi po ceste. A tam ťa nemá čo jebne, či? Rád by som išiel, keby že nebola zrovna tma, keď ma to respamlo. Ak som vyšiel konečne výťahom hore, vieš? Teraz ma trafil samozrejme štrkačik. A bože, táto hra ma ubíja. Človek sa tam nemôže brániť ani nič. Môže, Aircom. To mi tak veľmi pomôže, keď si spojím pesti. Keď tam dobehnem, alebo blízko, tak určite zomrieme na ten posratý jed. Počujem, prečo mi píše, že mám batohu furt plný batoh? Nemôžem napríklad ani listy už zobrať. No nemáš ho preťažený? Nemám. 21 kg mám z 50. Neviem. Asi tam mám nejakých... Možno na každú tú časť batoha máš nejaký povolený limit veci. Aha. Netuším. Možno, že mám veľa listov asi nejakých zbytočných, že? Ale aj takto nemôžem zistiť. Môžeš poslať slovenskou poštou. Došiel som do nejakej dediny. Neviem do akej. Vieš, kde som? Ten, kde sme začínali. V tej dedine. Dobre, tak to si to uložím. A zaspím. A zabijem ma určite jed, ne? Jak si to tu uložím? Asi nebude kalendáris. Super. Kamaráde, vyrobil som antitabakovú nejakú onu. Takže tabak už mám vybavený, ten, teda... To... Počkaj, tak to si kúste odo mňa, tak to už... Tak áno, lenže to si to nemôžem uložiť a medzi to, kým dobehnem k tebe, tak zomriem zase one na... Prečo si to nemôžeš uložiť? No lebo tu sa dá len spať. Však a to ťa bude tam spawnovať, keby si zomrel, nie? No to neviem, to je len na spánok, vieš. No ale prečo sme sa tam spawnovali, vieš? Lebo vtedy sme tam boli v rámci toho progresu. A potom sme si to uložili tým kalendárom v tom druhom, aby nás to spanovalo tam. Či? Aha. Ale tak už umerám, už mi bije srdce, to počujem. Ach, jaj. A odkiaľ sa, mám sem tým spotkom tu popri tej rieke, je to bližšie, alebo tam není prechod, aby som sa dostal k tomu súdu? Či musím to prejsť išlo tým sa vrchom? Aj cez prechod, išlo sa aj cez prechod. No to je ten vrch, čo ale... je tam ten kruh, alebo ale... spotkom, čo je to aj skôr rieky, sa tam dostanem. Ako vrchom viem asi, ako. Tam zase nejaký Jaguar, dúfam, na mňa vybehne. Ako, ale začínam pochybovať o tvojich tých schopniach. Akých? Lebo ja už by som tu bol asi dávno. Však ale o tom ja sa ani hádať nebudem. Akože, veď ty si môžeš otvoriť hodinky a mapu a normálne ísť. Hej, a pozri, kam som sa dostal. No však to vidím. To mi je divné. Tak ja si asi... otvorím hodinky a pôjdem proste len tým smerom, však tak som sa tam dostal. Išiel som proste od tej pneumatiky dole na 25-ku, čím som sa dostal sem. Vieš. Tak. Neviem, no. Nepotrebujem potom už mapu, keď mi stačí číslo na tých hodinkách, keď viem, že bežím tým smerom, tak sa dostajem proste na to číslo, ktoré potom... No, ideš sa najdlhšie ako, bohužiaľ tomu stať. Vieš, môžem... dať si takto vest a koľko to je? 27. Paráda. Som sa dogrckal trošku. Čo som zvedol? Som zvedol neznámu, aj neznámu hlúzu. Ale ty gurman. Ja som zvedol neznámu hlúzu. Si odpočínal, no? Idem do piče už.
No, paset. Hej, však to som čakal. A teraz aspoň uvidím, či sa narodím v tomto kempe, alebo môžem bežať 350 krát zase z toho vrchného. Ako, je mi aj do smiechu, ale nemôžem sa smiať, lebo viem, že ja by som bol tak isto. Však sa môže smiať. Ale neverím, že by som spadol. Nie, tu beha medveď, skurvený. Ale hlavne, že mi to ukazuje, že som o jedno poličko od teba, ty kokos, prejdem a zrazu som o poličko vyššie zase. Ach. Opäť, keď mi červená šipka, to čo znamená, že prečo mi ide život dole, nevieš? No čo, nemáš tie indikátory nad tým? Nie, nie, žiadny indikátor. Tá červená šipočka. A spánok máš, život máš? Spánok mám full, no. Hodinky mi akurát blikajú. Čo je tam? Možno na hodinkách. Jedlo, aha. To červené jedlo, to prvé? No čo ja vím. Nemáš si povedať hodinky, keď som on letý. Ale akože ty nevieš, hej? Hej, to ty vieš to. Prvé je taká mriežka pojebaná. Ja, vieš čo je najhoršie? Že napríklad tuto v tomto onom nie sú ani banány. Musím sa pre tie banány jebať do pralesa. A určite ma tu napadne ten žralok. Tu je smrtiaca pasť. Hej, máme zapisník nový. Do... Ice macere. Achievement si dostal? Našiel som proležické místo. Takže asi sem máme liezť, lebo toto bola tá kotva, kde ja akorát som vyliezol. A máme nejakú novú lokáciu. Škoda, že sa vždy dostaneš tam, kde... A možno nie, lebo to ide aj tak smerom k tebe. To možno je len skratka, keď máš tú kotvu. Vieš, už vidím tvoje miesto. Ale by som tam dojsť predtým, než umrem, aspoň si to tam uložiť. Nech ma neklepne. Nevidím. Jednoducho je taká tma. Minus 6 príčetnosť, rýchlo, jeden posratý kalendár, tu bolo nad matracami. Dobre, stihol som to, neverím. Áno, uložiť hru. Vieš, lebo tu máš to disketku na uloženie a to v tom spácom nemáš. Nice. A však aj tu ťa vidím. Hej, čapko, som tu. Však som si to stihol uložiť predtým, než som omdlel, lebo hovorím si, že zomrem, tak nech ma to nespavne zase na druhej strane mapy. Tak ťa môžem dvihnúť, nie? Môžeš, aj keď som omdletý. Ide. Ja by som ma dvihol. No vítaj doma, konečne. Som smedný. Tu je vodička, poď sa napiť. Trstý. Ja zase hľadám banány, ale poďme... Som otrávený, teplotu mám, grckanie mi je. Ono máš nejaké chrobaky, ukáž? Ja nemám nič, možno len chrobaky. Nemáš, nie. Ani ty nemáš vraj. Jedlo nemáme, no to je jediné, čo nemám nič. No tu mi je prázdny. Hlavne, že mám itemy do príbehu potrebné. No ja to zaviť, aspoň budem polovičatý energiou. Ako ja mám meso. Mám meso, lenže nemáme oheň. A oheň urobiť to je ako úlet. Dobre, odtiaľ to chceš ísť potom teda kam? No už. A tam... No neby si. Ale zomrel som. Nice. Najedta. Pačil si to. Teraz keby, že ma to spavne tam hore, aj keď som si to uložil teraz tu predtým na schod, tak by ma to úplne dojalo. Vieš, kde ma to... To si robíš, kozy. Vieš, kde ma to hodilo? V tom kempe, kde som spal. A ty si to neuložil? A uložil, však na tom kalendári posratom, tam kde áno, si... Áno, áno. Som si to uložil. A mňa to spavnilo tu. Tá hra sa mi vysmieva.
A aspoň je tu. Tak tomu som nepochopil. A nie. Tu ako... si to uložil, tu si áno, sa vyspal. Nad kalendárom som si to ešte uložil predtým, áno. Než som odpadol, nech proste tam mám uložené, že keby niečo. Áno. No a malo by ti napísať, že nové miesto spawnu. Napísalo ti to? Napísalo mi to, že mi to uložilo hru. Našiel som mŕtvú srnku. Nerozumiem, prečo to je bolo. Neviem. No, kým ma to nedrblo na druhej strane sveta, tak je mi to akože úprimne jedno. Tak teraz čo mám urobiť ja? Neviem, a podržal si to? Podržal. Neviem. Počkaj, teraz ťa spavnul v ktorom kempe? V tom, na začiatku? Tebe. Tam, čo sme one? Čo sme to, varili, tú pičovinu? Áno, presne tam. Čo je divné, nopík. To ešte... Však to není ďaleko, to prídeš sem aj in tak. Živý. Nejaké banány dones. Hej, no a teda ty hovoríš, že si našiel horolezeckú a aj si pamätáš, počkaj, to máme na mape, že? Tak som ju položil, tam kde je ten horolezecký hak ukazaný teraz na mape, tak áno, tam som liezol. Áno. Tak to je hneď tu, kamaráde. To je hneď tu. Ale ja tuším, len... že ja som tam, ale nebol som tam, to by... Ja si to urobil asi nejakú skratku v rámci toho, ja neviem. Netuším. Hodina prešla a veľký kar z toho. No ale to tak je, Nopik. To bohužiaľ je. To není, že si vo forestiku prebehneš za hodinu celú onu, máš ony a... To tak je, no. Sme do toho išli, vedie? Preto som to ja sám nikdy nehral, lebo... Poprvé ma to, ne? Poprvé ma to iritovalo, že... Helen, som, vieš, že si nemusel zbytočne na mňa hodinu čakať tým, že nič sa nestane. Nopi, a mne to vôbec nevadí. Ja sa z toho práve že teším. Akože, že ťa môžem čakať. Hej. Musíte si ja ísť. Si tu pozerám. Ja napríklad hľadám banány, ja nemôžem nájsť banány. A to je pre mňa totálny ruser. Štrkač. Chápeš? Nestihol ma. A toto bolo to lezenie. To je hajzel. Takže štrkačík oproti mne. Bože môj, tiež akože pri tom horolezeckom najhorší, že ty... Štrkač. Ty zase asi nevieš nájsť. Ja. Však tu som na tom horolezeckom. Akurát som vyliezol tú stenu. No akurát pod tým samozrejme musí byť posratý štrkač. To ma kusne. Uzom vedľa teba. Môžeme ísť niekam. Teda. Tak máš naplánované kam. Ja aj tak nič nemám, takže to je úplne jedno. Počkaj, tak to není dobré, veď ja zomrem za chvíľu. Aj ja možno zase. No ale to ja... Rozumieš, že my chceme ísť, však môžeme. Lenže ja zomrem polovicu cesty. Hlavne no, sa tu nechaj zabiť niekde, máš to vyriešené. Takže ideme tam bez veci, bez všetkého, len chceš prejsť ten príbeh a jebať na to, hej? No, nie, že však tak zomri tu, aby si si mohol zobrať veci. A ideme ďalej, vieš ako. No len akurát, že prídem o niektoré veci. O hlavné. Tak ja neviem, si ich vyhoď predtým, než zobraš a si ich pober. Ja neviem, ako to funguje. Teraz si to tu uložím, uložená hra. Hra uložená. Uložená. Mám jedlo do piči. To je na hovno. To nerespawnuje ani takého smolanom. Zomieram, takže počkám, kým zomrem. Aha, jedno jedlo. Ináč, tuto je pasa, možno, že sa mi tam niečo chytilo. To som neni ani otravený, alebo čo. To je totálne trápne.
Som nastražil pascu na zvieratá. Keby tam bolo niečo chytené, no. Je, teda pasca je dole, ale nevidím tu nič. Pretrapné. A hlavne, že som tam dal meso, vieš? Hej. Dal som tam meso a teraz nemám ani meso, ani nič. Ani meso, ani nič, povedala mi moja bič. Chápeš, že by ma normálne zachránili jedny banány a tu nič není? Tak lebo tu trávu pestovali, nie banány. Čak, ale tam, kde sme sa spavnili, tam ich bolo, že si si mohol... No však áno, tak to máš asi ale na určitých miestach. Vytapetovať banány. Poď, ideme teda, ideme dobre? Počkej, ja za chvíľu zomriem, tam... ja som tu v kempe. Ty vole, ako rýchlo zomieraš. Však lebo ja keď som liezol hen tým horolezeckým, tak akurát pod tým horolezeckým bol štrkač, tak... Asi predpokladám, že zomíram na jed. Vodno dačo. Ešte plus mám pijavice. No buď som odpadol, alebo zomrel. Dúfam, že zomrel. Nie, umzal som do rytí. Jej. Ja zatiaľ žijem, ale chýba mi jedlo. Vodu mám, to je všetko v poriadku, ale nemám jedlo. Je najhoršie, že tie rastliny sa nedajú jesť, to ti nedá nič. No hej. Máš väčšie nakombinovanie a tak. Hlavne, že teraz som našiel ptačie hniezdo, hej, ako. Hej, našiel som jaskyňu. A je tu had. Nová lokácia. Tvoj? Ty vole, tak tu je, vieš čo? Nie. Sa nepýtaj. Som aj donašiel novú lokáciu. To je život. Život. Amazonskom prelese. Ty vole, tak to je sen. To je sen. To hre by mali dať achievement, že dá najviac smrti do 5 minút. Ty myslíš, čo ma zabilo? Neviem. Škorpión. Škorpión opík. No dobre, a kde si ty? Tak poď tam so mnou. Ale však potrebujem zomrieť, som odpadol len. Však poď tam zomrieš, poď. Aspoň budeš vedieť, kde to je. Ja som hľadal banány. Ty sa tam zbytočne dounavuješ dovtedy. Neunavím sa, nevšimaj si. Tá pasca, tu bolo meso pekne, no, a nič nechytilo. Ale pasca bola cvaknutá dole. Tak to je hneď tu. Ja ťa nevolám cez celú Amazonku. No, neviem. Pozor, tu je štrkač, že? Predo mnou. Zmizlo mi otrava, tak možno prežijem. Tak poďme ďalej. Keď zase mám cízeň, boha. Poď. Človek je v dažnom pralese a je furt smedný, to je akože to smutné. Počkaj, tu si pozbieram veci a tu je tá jaskyňa hore, nado mnou. Si pozbieraj svoje veci. A niekde v strede, nie v strede jaskyňa, ale tam na kraji bol ten štrkač. Kurva, ja som mal tie hryby v inventári, možno že sa dali zjesť z inventára, nevieš. Neviem. Kde si? Tu vedľa, pred jaskyňou. Až?
Pozor, tu bol had, ale už tu není zaujímavé. A tu je ten oný, vidíš, čo ma popodal. Nemáš nejakú kopíku? Neviem, mu poďme hodiť kameň akurát. A robí to s ním nič. Keď držíš go. Dobre, poď. A zabil som ho tým kameňom. Ty vole, ja som sa zlakol. Mňa myklo, ty si... Ty vole, tu je niečo. A zabil... Toto... Za to ne, ne, grckám. Lope, tu je, tu sa dá aj uložiť. Dobre, tu je jedlo, tu je jedlo. Dopis. Zomdlel som, aha, nezomdlel som. Mám ťa ísť dvihnúť? Môžeš, keď chceš. Však to si hneď tu. Poď tu si to uložíme. Čo je napísané v tom dopise? Aha, to nie je preložené. Svačinka. Je, keď dáš R. Keď si otvoríš ten dopis a dáš R, tak ti to preloží. O, že keď klikneš na ten list a dáš R, tak vtedy ti to prečíta. Lebo preloží to. Áno, však to mi je jasné už. Viem, čo myslíš. Jasné, že nič nemám v tom. Je, bobule, nevieš, či sa dajú jesť. Neviem, podľa toho, ktoré máš, vieš, lebo z niektorých také červené, teda oranžové sú. Oranžové sú nopy. Mám červa. Strácam prížetnosť. Je, ty si prešiel ko mňa, nie som si nevšiel. Poklady Amazonky. Máš trkača. Tam je východ. Vám a pálka. Že by sme prišli tam, kde máme ísť, to by bol úle. Neviem, to je asi nejaká tá jaskynka dole vľavo, či? Čo sme? Predpokladám. To je 28, však pozriem na hodinky, počkaj, ja pozriem. Moje 52.30. 52.30. Tak nie, to je tá? Kamaráde, áno, to je tá dole. Áno, tá, no jedna z tých dvoch. Tak vlastne východ a vchod, to je ono. To je vchod a východ, vieš? Poďme. Čiže tu sú hryby, mohli by sme sa najesť. A to neviem, či sú jedle. Sú. Hey. Výborné tieto. Ja už v tej knižke ti to píše, že... Dobre. A píše minus jedna cizopasníci. Akurát ich nemám pomenované, aj tieto sú dobré. Tieto viem, tieto mám pomenované, že dobrá houba. Aj tu sú ešte, poď ešte, tu sa najedme. Podáva kamaráde hodne, tie hryby. Ja mám život na tršli, to som ešte v živote ani nemal. Tuto by som išiel, hore. Som išiel hore, vedľa tohto brala. A hľadaj keby náhodou banány alebo niečo. Hej, banánovník bol taký viditeľný. Zoberiem si zo dve liany, lebo... Ideme krajom mapy, dúfam, že tu nestretneme toho čuráka nejakého. Ja za chvíľu možno stretneme. Leoparda. Lebo moja príčetnosť je... Máme oriešok, poď, najeme sa. No, zober si. A keď zješ, normálne daj zjesť a ostane ti nádobka na vodu. Dobre? A ešte jeden je tu, tak ešte jeden spravím. Okej. Okay.
Že tu naľavo je jeden, či ten si myslel? No však ten som myslel. Ale nemám sekeru. Máš tu sekeru. Padla po tebou, nie? No ani ona je rozbitá. Ona sa zmizla. Však nevadí, ja si vyrobím, počkaj, ja si tu vyrobím. Vyrobím sekundičku, ja už to, už to ako robím rýchlo. Tu máš žltú kvetinu potom rovno predo mnou. Žltú kvetinku, hej. Ale ja mám dosť obvezov, kľudne si ju spracuj. Ja mám veľa obvezov, ja už mám spravené aj z tabaku. Počkaj, Nopik, jedno lano. Unga bunga. Na čo si zomrel? No však som mal halucinácie a došiel ten, keď máš halucinácie, ten kmeňový týpek a ma zabil. Unga bunga. Ja už nám ani chvíľu. Ej, pôjdem popri tom brale, tak si ťa snáď nájdem. Áno, áno, áno. A kde sa spal v jaskynke, to hej, mi povedz. Hej, hej, v jaskynke. Nice, nice. Už ťa vidím. Teraz neviem, hej. či ty, kde si zomrel. To je, hneď za mnou? Ja som nič nemal. Pri tebe niekde. No ja som tu už. Banány. Ja nemám miesto, takže ja sa najem. Ale nechápem, čo mám potom v tom. Toto je tá tabaková, až si chceš spraviť ten oný, sa mi zdá. Zuzana tabaková. No skús, že či ti to bude ukazovať tabak. Nie? Nie, to nie je tabaková. By ukazovalo, že tabakové listy. No počkaj, kde sme tu? Ideme vedľa tej skaly. Zoberiem tohto vtáka a ideme. Niečo sme našli, objavili nové. Tabakové! Tabakové, ale mne to dalo asi donútra. Tak, taká to je, toto je. Počkaj, čo nám to píše tam, Enko? Nejaké nové listy? Neznáma bylina. Aha, táto. Aha. Je to možný. Neznáma bylina, účinok nie je jasný. To je táto. Fialka. Hej. Dobre, ideme ďalej. To ani davilie znie, že? Ty ukážeš, že keď budeme môcť. Tam pri tej kotve tam bolo také chujovina jak plošina a... Tam to pri tom ukázalo. Že použiť, keď si sa pozrel hore. Mám tri štúte. A hrybiky, zober si. Hej, berem si, tu sú vedle tiež. Ďalšie hrybiky, zoberem. Baraniky, najed sa. Ja si nemôžem zobrať. Ja potrebujem šuter jeden. Šuter je vždy ber 2, lebo vždy potrebuješ na výrobu sekery 2. Dva malinké, vieš? To vedľa je ďalší banán. Banánovný kus. Nejde mi ony, nejde mi myška. Ček. Ja som zamrzol. Ty si zamrzol. Vieš čo so mnou môže byť? Neviem. Aj sekera mi vypadla. Vidím. Nemôžem do teba nebuchnúť, aby si odmrzol.
Normálne stojím, vieš, a nemôžem pohnúť myškou. No, Ale si keď... v nejakom kameni, či vonom. Nejaký papík je tu pred tebou, no Nemôžeš on si to tam spraviť sekeru nebudol. alebo zobrať tú moju a rozseknúť to? Neviem, Predo či mnou to som je... vyhodil sekeru. Ale je tam, že používaš ju. No skús Díky. teraz. Ale nejde, nejde, nejde. Iba toto môžeme robiť. Čupenie? Alebo to ukazuje, že používaš sekeru, neviem. Skús dať 1, 2, 3 alebo niečo. Alebo nehačeš ju, skús dať G. Nie, však ja som mu odhodil. Hadžen šutre. Ja nemôžem ani doľava doprava sa pohnúť, nič. Ja to tuším. Čo sa stalo? Nič by to vyhodilo, že vraj si sa odpojujú. Tak ma to odpojilo. Kurva. Išlo mi, normálne som bol primrznutý. Nie, však, chápem, chápem. Pohľadí, však to je nejaký hry asi. Ja som jedol hryb a zrazu som ostal stať. Bože, ten hryb je všade. Nestačí, že televízii a tak, ale... Ešte tam nebola lampa, by si bol pod lampou. Čo je Zezinka? Čo je láska moja? Už sa hýbem. OK. To bol, musel, nejaký buk to bol. Hej, hej, to sa môže stať. Špuštiť guru. Raz, dva, tri. Spavnulo ťa do kde tej jaskyni? Nie, normálne tam, kde sme boli. OK. Dva. To som sa bál, že kdy nás to pospavnuje. Ani nehovor. Ja som, že Libarian postup achievementu, pri tom nie som ani hre, že začítanie 250 dokumentov. Dobre. Dobre, mi to načítalo, hodilo ma to do hry a zase ma to načítava. Paráda. Dobre, už som tu aj ja. Neverím. Môžeme ísť ďalej. A kladskú čepel mám. A ja mám. Čo ti si dobral? Som si vyrobil. Z lana, s kladskou a oného. Ale z malých, no. Hej, však to je úplne jedno. Ja potrebujem dve one. Aha, to hneď urobí prkno. Že sa to dajú robiť. Môžeme ísť na pik? No môžeme. Poďme, ty vole. Po schodách, po schodách, poznávam útesy. Tu máš žltú rastlinu. Čakaj, pozriem, či mám vôbec zvyky. Nemám, ty kokos. Kapeš, tak si vrici.
Hlavne samé klacky. To není ona. No? Z tejto sa to nerobí. To bola nejaká Moulin Rouge. Moulin. Moulin Rouge? Pozor. Divočák. Au. Chvíľu bol bagnutý, tom strome nemal tak ostať. Poď jak ujde, keď ho už môžeš doraziť. Však toto, že dáš do neho 300 rán a nakoniec zlomne ty kokos. A teraz krvácame jak kokot. Máš tie obvazíky? Ne, ne, nemám, a skade. Však si hovoril, že si našiel žltú. Čekal, ale to som mal, no čekal, to, tak to bola táto, ne? Ja reku predtým, prepáč. Tu je tiež nejaká žltá. Chápem do piči. Táto žltá? No. Chápeš, on príde teraz, keď nemám onu. Keď nemám ten obvez. Čo už? Krvať sa, asi na nohe. Čo si malý, už bol, no, na ruke. To je trápne, ty vole. Čo je trápne. Audi died. Ty si není dohryzený? Jak to, že teba nedohryzol? Tak ja som zomrel dávno. Čiže som, že ma dohryzol. Môžeme ísť. Opik, idem sa vyšťať. Ty koko, toto ma dorazilo. Choď pokoj, ja si idem popiť. Piče, skurvene. Ešte počkať, že si tak za pol hodinu pôjdeme, tak nebude ešte pršať. A potom dáme večeru, no. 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 Lácka moja. No, a mohlo to byť aj na handrišku presne, nie vedľa, že? No ty moj. Si jak Audi, tiež si sa vycíkala. No. Nereálne. No, som tu, sorry, haló, haló. Čau. Nereálne je to, že napríklad môžem prechádzať cez tvoju postavu. Takže ma to nezablokuje. Toto teraz sme nemohli. Mohli. Však nemohol som ti ani vtedy prifajčiť, keď som do ťa pesťoval. Ale však kamienok si do mňa hádzal. Možno si duch? Asi priehľadný a... Kde sa dá s tebou prísť? Teraz, počkaj. Teraz prejdi. No prechádzam stále. Ty vole, aká tma, to si mohol zažnúť.
Počujem, a môže nás im taký kokot fur vyrušovať tu? Sporne sa vyruší, čo ti poviem. Raz je to had, vadí. Raz je to jaguar. Rašujeme. Raz je to... Sranda, že predtým som sa zobudil tam, kde som si to uložil, vieš, a teraz sa zobudím tu. A hlavne, keď som si vyrobil one tie veci. Túto hru by som premenoval na simulátor smrti. Milión spôsobov, ako môže zomrieť. Tak ono je, vieš čo, nopik. Priznajme si to, že to nehráme dobre. No však jasné. Hráme to úplne na ovno, lebo napríklad ja keď som pozeral chvíľu Agraelusa alebo týchto, tak oni bez toho, aby sa nenagírovali, nenažrali a všetko možné neurobili. Ale počkaj, oni hrali tento mod alebo hrali iný, to je otázka. Tento hrali prvý. Tento sa mi zdá, že prvý hrali. No ja som videl raz akože chvíľu, že tam nejaký odshot, čiže... Dobre, had. Agraelu s tým... Flygunom. Hej, s tým, no. A on tam niekde padol úplne do nejakého, do oného a... Mne sa nezdalo, že boli niekde ako my, teda aspoň nevidel som nič také zatiaľ. Ťažko povedať. Som otravený, čím sa liečím? Tu novú? Á, tu máš veci. Som by to mohlo ukazovať, kde je to naše dielo. Pozri mi tam na poštipnutie, čo je, či to vôbec mám. Či sa mi oplatí zbierať tie veci, vieš. To by ťa nemuselo zabiť, keď si len raz poštipnutý. Poštípal ma tam. Ako... Ja viem, ale akože to tak, ale je tam napísané zabiť. V tej knižke. Len ja nemám sa kedy tam pozrieť. Odrenie, tržná rana, infekcia, jedovaté zranený. Malé množstvo jedu dokáže toto telo postupne prirodzene prekonať. Väčšinu dávky jedu vyžadujú použiť obvazu v kombinácii s rostlinou s protijedovými vlastnostmi nebo konzumácie predmetu s prirodzenou protijedovou zložkou. Ale že keď máš malé množstvo jedu, tak to dokážeš časom prekonať. Takže ja to isto neprekonám, to aby si vedel. Ešte sa mi to nikdy nepodarilo. S tým tabakom to nie asi, čo? Neviem, to musí byť nejaká protijedová rastlina, neviem, ktorá je protijedová. Nepíše totiž to, že keby som mal ten obväz, som poštipnutý na nohe, no, na nohe. Zomrem do piči. Aj, bože môj. Že ťa nezabije, to ťa posilní, ako sa hovorí. Čo si spravil? Božil. To jebem. Či končíme dneska? Či čo? Môžem, no tak ako chceš, ja to môžem zapnúť, zapnem to. Viete, no tak máme ešte pohodku. Však no, to hrajme. Dobre, tak lebo mňa to vyhodilo, vieš, keď si sa oné. Ja viem, však to mňa to napadlo až potom. To je na piču, že sa to nedá uložiť a nevyhodiť ťa to. Hej. Tak lebo si hostiteľ. A čo, zomrem a jebne ma to znova do tej jaskyne. Tak chytím ten monitor a vyjebem ho do... Jajks. Toto ma pozrieť. Tento musíš sa pojiť. Videl si, čo pridali do toho DBDčka, no trapas. Ja videl. Že je úplne strašné. Kože. Až to tam. Jop. Počnem. Tam pridali, vieš čo tam pridali? Oni. Ne. Čo lietajú tie, nie rogalo, ale no. Tak vieš čo lieta. Padáky. A Ukrajine. Drony vysielaš a ako killer si a
Drony dáš a hľadaš. Je drony. Keď sa načítavam, mi to hádzuje postup jedného achievementu a for rovnaký. Neviem prečo. Je to bugovaný. Vyníma. Vyhol som. Mám teplotu, som... Ty nemáš ten obvazík jeden, pravda, u seba? Nemám. Nemám. Kam či nemáš červy, ale neukazuje. Dobre, mám úplne kuštek. Moje nervy, potom mám sú samé červy. Ešte je had. Mám sa... Press F to respect. Keď som sa ťa pýtal, že aký mod, či chceme normál alebo toto. Prečo sme s ním dali úplne ten... Som tak. V tej jaskyni. Som v tej vyjebanej jaskyni. Ale to, že to je akože... Aký mod iný si chcel. No, bol tam taký. Že tam nebudú žiadni nepriatelia. Ten? No, že sa ti prežije bez takýchto pičovín. Neviem, však ten prvý, čo si čítal, bol, však toto bol hneď druhý. A ten prvý, čo si čítal, nebol taký, že tam nebudú žiadni tí tribes, tupci, ani nepriatelia, ani také, taká. Sme mohli hrať na takom, kde v živote nezomreš. Takže, kebyže viem, že... Ako ja mám na tento Greenhill cheaty. Ja rozmýšľam, že ich zapnem. Neviem ani, kde si... Ja portovač. Kde si vlastne? Sme fúr popri tom brale, keď pôjdeš. Ja som tam pre, na tvojom mŕtvolu pre istotu. Až tu bude štrkač pri tejto stene, tak to už je fakt potom smol. Osmikrát beriem tie isté veci pojebané. A z osmikrát už z nich mám len štvrť. Mne to zobralo tú jedinú zbraň, čo som mal pri sebe, tak to jediné mi zobralo. A pozeraš, no zbraň vždy zobre. Pozeraš, kde sme na mape, prosím ťa, len mi tak info. No... Radnica, aby som sa ja rýchlo dokázal tam pozrieť. Sú radnica, sme 49 západne a 29 južne. Čiže 49V, 29S. Vráť po jednej veci do inventára to len... Inhaláci mohli vymyslieť. Pome. Takže ideme dobre, hej? Neviem, kam ani mierime, takže... Aj. Vidím nejaký baráčik, ideme tam? Môžeme, možno tam ide aspoň safe. Poď. Zas ma jebol ten had. Čo skurvený. Bože môj, ja mám smolu. Zas tam pôjde uložiť alebo vyspäť, dúfaj. Ja tam asi nedojdem. Ja už ho nevidím, ten dom totižto. Nebol tu vpravo? Tuto je. Je, no. Tak dobre ideš, tuto. A ideme to si, to sme späť. Pekne. Pádi, uložím si to. No, však práve radím si to tu uložme. A kde je to píče? Tak tuto, kde je ten kalendár a má teraz... Tak to mi vysvetlí, ako môžeme byť tom istom. No. Takto. Nie, teraz mi to vážne vysvetlí. Ja neviem, čo ti mám vysvetliť, ale v tejto hre ma nič neprekvapí. Ťažká je na nás voľa. Ja čo keď sme dementní? Povedz mi.
To keď sme fakt dementní, na že to my si si... teraz prišiel. Ja sa tým netajím. Os, 88 krát beriem tie veci. Čo berieš 88 veci? Počkaj, ja to postavím preč, aby si nedobral niečo. No. Vyjebanú žltú kitku. Keď ho mám, nepoštípem a nedožerem. Vieš, ako to ono podľa mňa je, keď sa pozrieš dole, čo sú tie dve jaskyne, tak my sme do tej jednej vošli, do druhej, z druhej sme vyšli a vyšli nie, sme späť hore. To je vchod a východ. To je no však áno, a my sme jedným vošli a druhým sme vyšli a prišli sme sa. Ale ako môžeš, ako môžeme, keď sme sa držali vedľa skaly, ako sme sa mohli zem vrátiť? Ja ti neviem, Karle. Ale vidíš, že sme šikovní. Pozri, ak chceme ísť k vode, tak musíme ísť iba proste smer 2TV, ak sa teda nemýlim. Ak chceme ísť na tú 25 vodu, alebo tak. Čo ma správame ohnisko? Ako sa to deje to tu? Ja zase nemôžem robiť oheň. Víš, bambusová kláda. Tam ešte, to je tam od začiatku. Hej. Si dal, hej? Čo? Nedal som nič. A teraz ti dám klacky, čo mám. Aspoň. Nejaké. Čuš ty. Mám klacky, hej. Videl som tam ďalší. Už len 4. Ešte jeden mi chýba, keď som im to... Čo? Ty robíš ty ten ony? Ten no, píču. Keď nájdem hniezda a tieto veci, tak áno. Hniezda... Stačí, keď vyrobíš tú píčovinu. Neviem, čo myslíš, ten švidžík, či jak sa to volá. Kur, len to hniezdo, ale že to sa dá aj bez hniezda. Ja viem, ale na to potrebuje zase tú druhú vec, ktorú vždy tiež nemám, takže to je tak na 3. Hniezdo mám, ale nemám tu... Placek nemám, vieš, ja som tam, tam, ne? Hľadám aj ja, či tu nejaké niečo není okolo. Nedostatok surovín majú v tom pralisi. Mám placek. To vidím, že tu zrazu sa to naspadnovalo jeden klacek, druhý klacek, tretí klacek, štvrtý klacek by pri ohni. Môžeš objednať, keď objednávate. Dobre, čau.
mi to zobí? No poď. Čo je láska. Budíš oheň. Nie, vlastne tie bodky, čo tam môžeme pridať ďalšie, to tam môžeme dať okolo shooter, alebo meso, čo? Meso, yeah. Ale aj shooter možno. Ten veľký, ale vieš? Mm-hmm. Ale sa mi zdá, že meso tam hore. Že by to bolo takéto ošutrované ohnisko. Počkaj, ja sa pozriem, že či náhodou tam nemôžem. Však keby si mal vedľa, ale ja nemám shooter, takže... Nemám ani ja. To by si musel nájsť. Hej, ja som informačný. Sedí Audi pri ohničku, hreje sa, hreje sa. Dostal som plus 2 príčetnosť, lebo sme pri ohni. Aha, dá sa. Tam na kraje sa dá dať napríklad larva upiecť. Hej, vidím, že si dá. No, vidíš, potom je možno normálne jedle. Však to je jedle? No však jasné, že to je však hey. Podľa Európskej únie je. No teraz sa dá podľa zjesť. Európskej únie. Ale nič moc, bielkoviny to dalo. Teda je to červené. Toho, čo, to, čo vždy prvé máš halucinácie. Že tam máš jednu uverenú. Nie, to zjedz ty, veď to tam okay. Nechal. No, tak ďakujem. Larva vážená jedna. Ja som ju zobral, mi sa zjedol. Nic. Hej, ja zobrala mi minus 2 príčetnosti. Pekne. Aj? Hej. Dala mi 5 niečoho a minus 2 prižednosti. Čo je nejakú opicu stále. Pozrieš, že tak sú tu neni opice. Že? Lebo orangutan. Rozrob mi shooter čo najviac a donies mi. Prione, prione. Keď nájdem, tak ti rozrobím. Tam je, tam je. Ja mám ako pri sebe shooter, ale zatiaľ ho nesiem, že ho skúsim tam, ako hovoríš, uložiť. Norm mi niečo hovoril, že z kameňa. Myslím, že aj vo foreste mi dávaš ten kameň, aby ti ten oheň vydržal dlhšie. Ale nie, nie. Nie, nie, tu sa nedá. To sa on hovoril v inventári, tuším. Ja. A či len si musíš najprv spracovať na tie menšie, vieš? Možno. Však teraz to idem vyskúšať, teraz som to ako... Nie. Zatia sa guličky, keď tam chceš dať kam. Ja len vyhodil. Kámen zde. Kámen zde. A kámen sa zase poplakuje s kámenem. Dobre. Mám sekerku, som napitý. Môžeme sa niekde vyspať. Vyspať sa môžeme tu. A môžeme ísť rýchlo na cestu. Dobre. Aby sme sa zase vrátili späť. Naša posledná dnešná pouč. Posledná som, no, posledná určite. Nechce sa mi ísť, tak, také nervy mám, že sa mi nechce ísť ani do tých tankov. Nice. Ready. Okay. Počkaj, a teraz keď sme my prišli od intade... Aj zľava aj zprava sme už boli. Pravo sme boli vtedy, tam sme došli k výťahu. A ľavo sme došli teraz späť. Asi hoň si prešiel cez neho. Počkaj, máš ranu na nohe ľavo. Ľavej vidím, že máš porezanú nohu ľavo. Takže ja sa asi nedostal. Žutú kvetinu. Niekde v okolí do piče musí byť žltá kvetina. Ešte najhoršie je za žltú kvetinu, medzi tým ťa trafí nejaká ano, ďalšia zver. Ano. Na si prdeli. Tak ale ono to asi tak je, aby si to rýchlo neprešiel, podľa mňa. Neviem, je to možné. Je to pičovina, nebaví ma to, ale... Ale ináč, keď chceš nejakú špeciálnu zbran, tak stačí držať G a pustiť ho. A tým hážeš kamene, tým som zabil toho škorpiona vtedy v tej jaskyni. Ja som podržal go, pustil go a to hádeš šutre, aj keď ich nemáš.
Robíme tu žltú, hľadaj, hľadaj. Koľko je tu tých žltá, žltá, na. Na, žltá, žltá, na. A tuto, ty kľúk. Tu je orech. Tuto predo mnou. Aj dva. Aj tam je ďalší naľavo. Javicu mám. Počkaj, zoberiem ti ju. Dobre, už máš dole. Tak, že žltá kniha. Žltá, ona jebe na nás. Hej. Teraz rozhodni, či ideme tam, alebo tady to. Tady to sa si moc nedostaneme. To sme inéž zase pri tej hore, čo sme šli. Ne? Ja neviem. To možno sme šli okolo nej. Nie, to by nebolo. Však tu sme padali vtedy, nie? Či? No, na pochybujem. Tom rohu. Však mne neverím. To je jedno. Ne, no pík. Môžeme ísť, tady to bude, to je jedno. Tak ale na kompaske by si pozrel v rýchlosti. Vieš čo, kompas v tejto hre... Pozri, tu je rieka, čiže keď pôjdeme po rieke, tak sa dostaneme nakoniec vody. Tu sme neboli, dobre? Vieš? Tu sme neboli, no. No počkaj, potom to sa dostaneme späť do toho kempu, však tu je ten horolezický hák, čo som používal. Však, no. Tak dobre. Môžeme tak kde máme ísť? Mne to je jedno. A na čo späť? Keď hovoríš, že tam nemáme ísť. Tam dole je hadica pod tým. Neviem, však toto je späť sa dostaneš do toho kempu, čo sme boli. To je ten hák, ktorý na mape, keď až mapu, je to ten hák. Áno. A no. Bude to ten kemp tam, toho... Áno, ten kemp je tam ten, čo sme A my vlastne kam máme ísť? Kam máme ísť? Ja neviem kam. Máme ísť na nejakú Lambdu 2. Ale ja neviem, kde je Lambda 2. Je ten ostrov tam hore. Aj to je možné, no. Nie možné, to je ono. Takže potom, my musíme ísť aj potom si stačí dať F-ko a ísť smer na Severfurt. Áno. Že na N-ko. Na E-čko, nie? Na sever je N. E je východ. Počkaj, ja si dám aj mapu, lebo ty si... E je východ, čiže E ideš doprava po mape. Vydrž, ja dám dvojité mapu. Dvojité V. Teraz sa budeme držať moje navigácie. Dobre. Ja ti len vravím, ako sú tie... Z svetové strany po anglicky. Ečko je východ, to je east. West je západ, dvojité V. N je north, to je sever. A S je south, to je juh. A my, keď sa ideš k vode, musíme ísť proste vždy na west. A keď chceš ísť hore, tak musíš ísť na north. Čo je north-west. Čo hovorím, že na north? Však to... No, však dobré. Povedala ja. Ale povedal si, počkaj, povedal si na east, a to je východ. Nie, nie. Áno, áno. Mám to v zazname. No však práve. A prečo idem ja prvý? Vybaj ty, nech šrkače teba pochytajú. Vieš, ako sa hovorí? Stádové davú. Nopičkar. Prečo sa volá ten hryb nopičkar? Neviem, môj sa volá Audi, má veľkú hubu. Aha. A potom sa volá, že jedla huba 1, jedna huba, jedla huba 2. Pozri. A keby ideme po rieke, no počkaj ty frajer. To som ti vravel, že keby že ideme po rieke, sa dostaneme nakoniec z rieky maximálne, ale to je nám tak na tri veci. No, teraz. Lebo tá, keď si pozrieš tú mapu, tak tá rieka končí niekde tam napravo, úplne vzadu. A my sme teraz z tejto, čo je so sudami, hej? Áno, toto je to, áno, to vidíš, a to nemá nejaké pokračovanie. My sme museli ísť po tej, čo je nad nami. Tá rieka, tá hore. Tá vedie smerom k tej vode hlavnej. Á, niečo som našiel im tam. No, to je ten kemp, v ktorom sme boli doteraz. Však my ideme dookola. To je tá tvoja navigácia, skúsená. Jakže moja? Ja som nič nehovoril. Ty si hľadal... Ty si povedal, že máme ísť na nejakú pičovinu a to je ono, furt. Ja som nepovedal. No to písmenko si povedal. No, áno. Sever? A to je smerom hore, to je nord. A potom, keď chceš ísť úplne k vode, čo je naľavo na tej mape, tak to je západ predsa, nie? West. Či? Ešte raz, veď ma. Prosím ťa, na to písmeno, čo? Ale ja neviem, čo? Kam ideme. Hej, ty nevieš, no práve. Však ja sa spolieham na teba. Á, však toto. Ja viem. Je ten prístrešok, odtiaľ sme prišli, musíme ísť sem. OK. A už nezastavujem, až keď... Ináč ja zohnem za chvíľu. Prečo mám taký pocit, že aj ja? No, tieto kvetiny som hľadal predtým. Asi 8 rokov, čo som ich našiel. Tak
Raz to musí byť poprvé. Že tieto kvetiny dávajú... Takže žltý kvet neexistuje v tejto hre na fače. Potrebujem sa napiť, chápeš? Najmaš ten kokos? Čo sa nenapieš? Prečo sme nezobrali tú onu, tú kokosom sedu? Práve, že teraz som ho vypev. No čo budeme z toho krčahu, však ty do toho, tak hovno spraví sa. No. Tu sme... To je začiatok, či kde sme... Pozor, tam sú dole osy či včely, pri tom strome. Čo ťa minule došťapali. Píču želva. Minža korytnačka? Tu sme ešte nevideli. Kepel potrebuješ. A ryby. Tak tu sa jakže vlastne podržať a spracovať. Potrebuješ čepel na rozrezanie. Tak rozrezávam. Však lebo máš čepel, ty pepega. Ja vidím, že máš v ruke čepel. Želvy knurí, želvy maso surové. Je toto české... Nie, nie, to len české meso... Čo majú sírové meso. A tak irituje to, ten názov. Koľko tieto hryby mi dali najviac zatiaľ. Raň ma, nie že ma tu... Máš to hniezdo, čo fur hľadaš. Fur hľadaš hniezdo. No však áno, nepoznáš, dobrý, holuby sa vracejí. A zás nejaké výražky. A ja mám. Fuck! Červený hrybu. To je, nie, to je to mraveniště, to čo tu bolo. To z toho. Tu za nami aj. Toto veľké, to je mraveniště. Poďme sa umyť. Nepomôže nám umyť, ale. Neviem, asi ne. Tu máš ďalší zelený kokos. Ukáž, napijeme sa, kde je. Tu predo mnou. Aha, to dáva len tuky, kamaráde. To je nič, to tam nedáva vôbec vodu. Koľko z tej ryby sú aké oné, haklivé. Mlieko nám nemôžeš dať. Ja mám výražky do píče. A uberá mi to život. Skurvené obvezy, pojebané. Keby sme mali obvezy, tak už sme dávno na konci hry, do píče. Žiaľ. Vieš ako, keď niečo potrebuješ, to... To je tu čo za brazdu. Tak to je o toho Jeep určite. No, určite. A čo iného? To bol Jeep. Však na konci tej brazdy bol vtedy Jeep rozvalený. To je had, ty to... Tak to koleso je ten Jeep na tej mape. Ale hádam zmení pri kolese teraz. Tak... Ideme tvojim smerom, nie? Furt. Ja neviem, ktorým smerom ideš. Na Lambdu. Ty nás vedieš na Lambdu. No ja nás nevediem. Tak ja... Aha, ty mi nevedie. No ale sme pri vode, vidíš? Keď sme šli tým smerom, to je voda. No, ja nás no, vodím. A ideme furt na vest. Tak no, ako som povedal. Ja nepozerám vôbec, či ideme na vest. No, nepozerám. No ale ja nepozerám. Vest to tu není. Pozri, je tu voda. Wow. A teraz máme ísť po celom pobreží, dokým nájdeme niečo možno potrebné s tým. To je čo tam? Krokodíl. Dandy. Čo? Tam je krokodíl. Čo je, zautočí? No tak, neviem, akože môžeme si hodiť, či nás nechá, alebo nás zožere. Prosím ťa, správ prístrešok, toto musíme uložiť. Jasné. Nerob. Budíš prístrešok. Čo si povedal, budíš prístrešok? No, Peti, ty robíš toho piču, fakt, ale... tak čo ti ho mám vyčarovať? No nie, postaviť, ja už som jeden postavil. Hej, ten čo som tam rozostával a potom si mi ešte nadal, že som ho postavil, kde postavil. Ty si ho rozostával, do piči. Ty si ho, jedine čo si spravil, zvytial z knižky a dal si ho do vody. No, však žaba, to sa ráta. Žaba, za tebou, zelená. To je dobré, či zlá? No podľa mňa tam, kde bol ten krokodil, stade sme mali skočiť do vody a ísť. A čo, my mali akože plávať? Áno, plávať. My môžeme. A potom no, na čo máme motor, benzín? Ups. Naž máme potom ano. Benzín a kotu. Paset. Omdlel som, no. Dobre, že som s teba omdlel.
Dá sa plávať, čo som dal plávať. Dobre. Normálne sa dá plávať. Tam s krokodýlmi chceš plávať. S akými krokodýlmi? Nejdeš, to piče. Ďakujem. Si? Som. Že vo vode budú krokodýly? Tak neviem, keď ste odtiaľ vyšiel jeden. Nevyšiel z vody, on bol na suchu. A si pil z tejto vody? Určite. No len špinavá, ale nepíše, že je nebezpečná. Tak neviem, aký je v tom rozdiel. Dalo mi to 40 hydratáciu, ty kokos. No, a 100 cizopasníkov. Dvoch. Ďakujem ti pekne. Ale tých som minule niečo zložil, nejaké hríby, alebo niečo mi to zrušilo. Čak, ja som to čítal, že ja už také hríby nemám. Tuto, tento. Tu, pozri, ten Nardy má veľkú hubu, ten mi dal minus 1 cizopasník. Tu, ten. A potrebujem dve. No, ten. Počkaj, ja mám ovaku takéto. No, vidíš to. Ako mám tieto červené. A ja mám ešte jeden červený. No, vidíš, pozri sa, konečne som na niečo prišiel, to si dovol. Dostanem 800 halucinácií. Pratkal som sa. Penopik. Nemáme to uložené, tak zbytočne ja, ideme. Ja len kúkam. To je o ničom. Tak možno nájdeš medzi tým uložisko nejaké. Aha, nájdeš. Tam je. A čo bolo? Voda šplechla. Zomieram, prudko zomieram. Rýchlo uložiť tu. Prosím. Je to nejaké molo to vyzerá, že? Zomrem. Áno, mám lokácie. Hej, to je prístav. Dobre, tak vidím zomrem. Vidím ten kalendár. Hej, aj matrac použij pre istotu. Ak tam je. Hen, tak sme dobre, sem sme mali dojsť. Že hej, alebo sa navigovali ja. Áno, áno. Je to tak. Je mi zima, preto som skapal. Ja som môžete odlal predtým. A ja zomrem. No, ja to tak vidím, že tu si to rovno uložíme a môžeme to vypnúť. V tomto pointe. A pokračovať na budúce, že sme došli do nejakého zase ďalšieho bodu. Presne 2 hodiny. Ja som zobral vo vode, hej? Ja si... ...dve veci. Ešte si zavolám s tou kurvou. Hej. Ale mám 0 baterky, tak jej nemôžem zavolať. Lepšieho. Ani nezásoby tu nenechali žiadne hrozné. Mám vyjúť tu vonu. Vysílačku, shit. Idú ti zobrať tie veci? Aj idú, ledva. No, neviem tie hlboko, čo sú, či zoberiem. Odpovedaj tej kurve. No, ja mám 0% baterky, tak nemôžem. Prečo? Čo ja vím? Čiže nenabíjaš. Ani sa mi nenabíja. Chyba dosť veci som mal už. Ja prečo sa nenabíjal, predtým sa mi nabíjal, keď som to niečo sa nenabíjal. Á, tu máme potom niečo dať. No, vodný filter. Vyrob to. Mám halučky. Dalo mi všetky tie vodný filter, hej. Teraz to dalo. Výrobu. Červené hryby už nejem, z tých som skapal zás. Zas to grníš. Grňo. Okej. Tohle zelené peklo.
Ježiš, tak to nad nami môže byť tá lambda potom. Keď si vyberáš, že to majú druhý ostrov. I don't know. Audi, niečo ti dám. Ty to budeš potrebovať viacej. Chytaj. Darček odo mňa. Kde je ten filter? Daj tam niečo. Nemám tam čo dať. Tuto na boku, z druhej strany. Tam nepíše nič, hej? No máš urobiť ten bambusový, to asi na to. To bambusové tam čo nám, čo som, kde to je? Tuto. To je, že... Tuto. Tu je loď, niekde. No, čak tu, pred nami. A určite. Zajemžeš. Hej, no tak, nepričetný. Však som mal halucinácie a už došli tí. Požral ťa žralok, či oni, krokodil. Kainlbal ma zabil. Aha, pasa oni, či čo to je? Až ak si to asi tu uložme a potom pokračujem, však už akurát... Máme. Je nejaký oni, nejaká ohradka. To uložím ale až teraz, keď už ma dodrbkali, nech mám hotovka. Hotovúško. Hej, tu je nejaká sekera. Tuto v tom modrom si ju zober. Nejaká rezava. Ty to potrebuješ vlastne. Dobre, vkladám. Áno, okej. Okay.